Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa, v ktorom si povieme, koľko nám dáva vlastne tento Corrupt event. Jeden Corrupt event nám dáva 19 fruitov až 20. Potom dáme tie Corrupt plantky, tuto som ja už ich dal, raz, 2, 3, 4, 5. Vlastne 5 dáme do tejto Kiciumy. Vlastne ona napíše, že chce ešte aj 5 True Wild plantiek, to je sem dáme a potom nám dropne túto Kicium čestku, nie exotickú, ale normálnu. Corrupt plantky sa nedajú dať túto, lebo tu sú len True Wild plantky, takže túto Corrupt plantky nemáme nejakú možnosť. To je tak asi všetko zatiaľ. A nezabudajte na súťaž o tú Bone Blossomku. Presne to máme vyhlásenú súťaž. Stačí, že napíšete nickname do komentáru a automaticky stiahne losovanie na konci týždňa. Ak sa nikto nezapojí, tak losovanie sa presúva o ďalší týždeň. Vlastne má hodnotu, môžeme si potvrdiť, 84 miliard 60 niečo. Nie 26, dobre no. Tak čaute zatiaľ a čus.